tu s vami Svan a mám tu sesternicu, pozdrav sa. Ahoj. A hráme sa tak, že moja sesternica je bezdomovka a toto. A ja budem akože jej mama. Ešte si musím dať dom rýchlo. Tak to si vyberiem, jaký si dám. To bude asi tento. Tak, dobre. Takto. Ja sa idem prejsť do mesta trošku, pri fontánu a tak ďalej. Tak. Tak. Idem sa poprechádzať. Takto. Ešte si dám rýchlo meno. Čo sa stalo? Ja potrebujem pomoc, ja som bezdomovka. Aha. Pôjdeš ku mne domov? Áno, Tak prosím. poď. Poď za mnou. Ja som tu mala. Ježiš, promiň. Nevadí. No poď. Počkaj, ja ťa zoberiem na ruky. Tak, ako sa ty voláš? Ja sa menujem Eliška. Čo? Ja sa menujem Eliška. Eliška? Pekné meno. Jaké si ty mala priezvisko? Co? Jaké si ty mala priezvisko? Čo ja keď počujem? Jaké si mala priezvisko? Keď si mala mamu? No, keď to bola vyvodená, No. Tu je môj dom. 20. Jaké si ty mala toto priezvisko? No však všimnení. Aha. Ja mám priezvisko Črčlíková. Lísa Črčlíková. Tak sa staňme rodinou Lísa Črčlíková. Črčlícovi budeme. Počkaj. No rýchlo sa obleč. Dobre. To poď poplet. No daj. Počkaj, a tvoja izba je... Počkaj, tu je tvoja izba. No, podeli sa. Počkaj. Obliekam sa. Aha, dobré. Tak ja už som sa obliekla. Čo myslíš? Tu máš izbu. Jej. Tak dobrú noc ti prajem, Elisa. Dobre. Mua. Ešte pyžamo si rýchlo dám.
poslala do školy. Nie, ešte bude noc. Dobre. Kde je mesiačik? Ešte sa chcem napiť. Tak, už som sa napila a idem spínkať ďalej. Janulka mi poslala video, teraz si ho nepozriem. Janulka mi poslala video, teraz si ho nepozriem, lebo natáčam. Jaj, Zlatko, stávame do školy. Dobre. Prichystaj sa do školy. Ja sa pôjdem tu obliecť. Dám si ešte make-up potom. Takto. Tak, dobre, teraz ešte urobím účet. Takto. Sabia, tady sú nové oblečenie. No, viem. Že si môžeš vyplatať si. Čakám na snídaňku. Dobre, počkaj, Zlatko. Počkaj, poď sem, Zlatko. Kde si? Tak ja som tady. Ja dole? Pozri, mám pre teba prekvapenie, čo som ti urobila. Poď, stávaj. A pozri sa, domček. Tu som ti dala aj oblečenie, kde si by tu chcela náhodou prespať. Tak ja si zoberiem jedno z nich oblečením. Čo myslíš na toto? Pekné to je. Tak už môžeme ísť konečne do mojej školy? Áno.
A budem chodiť ako do školky, jo? Mhm. No počkaj, Elisa. Počkaj, my tam ideme s mojou károu, čo som si včera kúpila. Také, poď nasaď. Kára. Počkaj, nie to. Tak aj výraz a ideme do školičky. Zamkol som? Asi áno. No poď, Elisa. Vystúp. Poď. Dobrý deň. Dobrý deň. No poď, šup. Do školky. Ahoj, Elisa. Ahoj. Prídem pre teba o 3:00. O 3:00? To bude až do 1:00, jo? OK, tak do 1:00, dobre, tak ahoj. Ahoj. Tak ja musím ísť do práce teraz. Nepúchaj. Do banky musím ísť. Kto tam pracuje? Ešte si musím rýchlo ešte zobrať peniažky. Preto musím si vybrať peniažky. Tak. Mám to aspoň... A teraz je už netrvá, jo? Hodina. Nie. Dobre. Ešte je 11 hodín. Tak. Super, mám peňažky vybraté. Tak. Dobre, všetko podpíšem. Za chvíľku všetko podpíšem. Tu máte zatiaľ prichystané, dobre, teraz môžeme podpisovať. Tuesday. Po anglicky teraz Tuesday. Wednesday. Friday. Saturday. Monday. Tuesday. Wednesday. Friday. Saturday. Monday. Tuesday. Tak. Tak. Dovidenia. A teraz je už koľko hodín tam? Elisa, už je tu mamička. Elisa. Vstávaj. Koľka má jeden? Už je 1 hodina, poď. Poď nasaď do autička, poďme do reštaurácie. A čo ste sa v škôlke bili? Áno, jedna voľka si so mnou začala. To musí... Dobre, ja to pôjdem hneď toto povedať zajtra. Poď. Ale zajtra aj také. Dneska mám ďalšie pre teba prekvapenie. Aké? No, to ti poviem doma. No, poď, sadni si. Máme tu aj tak prichystané jedlo už.
Takto. Také. No, Hej. dobrú chuť si prajem. Ňam. To som zabudla. Dobre. Ty si dávaš ešte? Nie. Dá. Dobre. Poď už ideme domov. Dobre, počkaj. Nasadila som už do autíčka. No. A to je to prekvapenie, že zajtra letíme. Áno. A vieš, kde my letíme? Kam? My letíme na Maledivy. Co? Na Maledivy letíme. A tam je taká... A tam si musíme postaviť my chatku. To ja postavím, dobre? Tak poď ideme sa zbaliť. Už dneska letíme. Moju opičku si zobrám. Všechno. Tak, to som si všechno zabrala. Ešte si musím zabrať niečo ze zahrady. Zo záhrady. Neboj sa, tu sa nič nestane. Tak, už som to všechno zabrala. No, ideme. No poď. Poď, ja sa teším už. No poď. Tak, zamknem. Poď sem, Elisa. Mama. Ups, prepáč. Poď, Elisa, sadni si už. Ja som povedala šatne. Tak, teraz ideme. Už sa tešíš? Áno, teším. Dobre, to som veľmi rada. No poď, ideme. Tešíš sa na Maledivy? Tak. Elis, Savi, počkaj, poď sem. Niečo si zabudla. No, čo som zabudla? Tak, sem kufr. Ja? Nebo my máme všetko v pohode. Máme všetko, pohode. Ďakujem. Ďakujeme, dovidenia. My tam budeme 2 týždne. Čo? A vieš, že máme... niečo sme zabudli, sakra. Čo? Psa! Psa? Áno, psa. Neboj, tam nám ale on všetko prežije. Čo? To neprežije bez vody a Ale prežije, neboj sa. Ja som mu tam dala 1 000 000 jedla aj pitie. Tak poď, letíme už. Ale čo je zvon s ním? Nie, nejak zle, idem na záchod, dobre? Čo? Ja si... Už mi je lepšie. Čo sa ti stalo? Povedz. Nebolo nejak zle, tak som musela grcať ja. To je asi z toho letu, ne? Jo. Jej, tam sú letáky. No, poď. Už toto. Už sme pristali. Počkaj.
vymyslí ešte auto. No poď, nasaď. Som nasadila. Počkaj. Tak. Tu budeš chodiť jeden týždeň, tu. Na baletu budeš chodiť. Som ťa prihlásila. Ale je to tu krásne, že? No, poďme na zmrzku. Áno, pôjdeme. Ale môžeme si napraviť, kde bydlíme. Tu. Jak to? Ty si to môžeš zmeniť? Áno. No, Nie, to je ten stejný dom. to je nie taký istý dom. Ja hovorím, že istý, že... Aha. Nie, nič. No poď si oddychnúť. Ja ti tu postavím domček. Sami, máš otvorené. Jej. Sami, môžeme natáčať. Áno, môžeš natáčať, kľudne. Tak. Sami, musím ísť asi na záchod teraz. Dobre. Čo robíš? Grcáš? Teraz je asi z toho letu, že? Ne, niečo iné. Zjedla? Ne, zjedla. A z čoho? Jak ťa Len toto? bolo špatne. Aha, dobre. Jak to, my nemáme telku? Počkaj. No a už máš postavený domček. Poď za mnou. Poď. Pozri, aj bazén. Bazének. Šatičky. Ja ti to ešte dám spacák. Tak, no. Dobre. Na dneska mi to bolo všetko. Dajte like, odber a nezabudnite komentár. A vidíme sa na budúce a budeme natáčať ešte. Tak, ahojte. Lili, pozdrav sa. Ahoj.